Zdravím vás, toto je Lucia, to je Michal, zdravím vás zo slovenskej svadby, sme blízko Bratislavy a chcem sa spýtať, môžem zverejniť toto video v závislosti na GDPR? Určite. Výborne, ďakujem. A ďalej sa chcem spýtať, či sa vám zábava, organizácia a vôbec všetko, okrem KV Production, páčilo? Najlepšie, ak to boli. Najlepšie. Učíme sa, majte sa krásne, noc pokračuje. Čauko!